Čo tá druhá situácia, že chcem investorovi niečo predať? Čiže som obchodník, obchodný riaditeľ, obchodný manažer, majiteľ firmy a chcem investorovi predať môj produkt, moju službu do jeho firmy alebo do niektorých jeho firiem. Napríklad počítače pre všetky jeho firmy, softwarové riešenie pre všetky jeho firmy, akýkoľvek produkt pre jednu alebo viacero jeho firiem. Ako mám za ním prísť a čo mám urobiť, ako mám obchodovať s investorom, ako mám predávať investorovi. V čom je to iné, než povedzme bežnému manažerovi? No, treba povedať, že toto nie je tá prioritná činnosť investora, hej, že rozhodovať sa, či nakúpi, alebo urobí, alebo jaký software, hej. Jasne, že to ovplyvňuje, to je jeho firma, hej, ale na to má väčšinou už ľudí. Zbláznil by sa, keby o tomto všetko musel rozhodovať sám, hej, aspoň tí väčší investori, alebo aj stredne väčší. Sú dve možnosti, hej, že buď budujem ten vzťah s investorom, že sa dostanem na jeho hru, jeho úroveň. Hej. Čiže vymyslím si, ty ako obchodník, ak by si išiel za nejakým investorom a chceš mu niečo predať, tak nehráš jeho hru, si obchodník, hej, ktorý on povie, no čo to máte, počítače, dobre, choďte za mojim šéfom všetkých IT oddelení, ten si vás vypočuje, referuje mi potom. Hej. No, máš informáciu. Ale či sa ti to podarí, to neviem, hej. Zas musíš obchodovať potom s tým vedúcim, s tým šéfom od IT. Keď chceš hrať jeho hru, tak proste niečo mám, hej. A vlastne IT firmu, hej, maličku, tá vyrába počítače, alebo skladá, alebo software niečo robí a tuto ma napadol takýto prienik, hej. Čiže to je tá prvá vec, budem to hrať osobne. Keď na to nemám, hej, ako obchodník sa necítim na to, aby som hral túto vysokú hru, ani nemám na to, že by som si kúpil niečo a zastupoval niečo väčšie, komplexnejšie, ktoré môže dávať týmto investorom zmysel, tak niekoho požiadam. Prostredníka, lobbystu, hej, človeka, ktorý pozná investora, ktorý mi môže otvoriť dvere, ktorý sa za mňa prihovorí, hej. A Slovensko, aj Čechy sú takáto vzťahová krajina, takže dosť veľa vecí, nehovorím, že jedine takto, ale dosť veľa vecí ide o vzťahoch, lebo aj ten investor, aj ty ako obchodník potrebujete mať istotu, že to klapne, tak si naštudujete a budujete ten vzťah. Čiže asi tieto dve možnosti, že využijem niekoho, alebo teda hrám tú hru toho investora. V čom je rozdiel, keď povedzme prídem do firmy a idem klasicky cez recepčnú, cez manažera až po šéfa nákupu, alebo keď idem cez investora k šéfovi nákupu? To treba ísť obidvomi stranami. No, jednoznačne. Akože nedá sa ísť len cez investora, lebo to príde k nejakému vedúcemu nákupu na IT oddelenia, ktorý je dohodnutý a uprednostňuje nejakú inú dodávateľskú firmu a majiteľ môže tlačiť, a to mám z vlastnej skúsenosti, hej, že veľkí majiteľia môžu tlačiť, ale ak to klesne na nejakú úroveň nižšie, tak sa to už nepretlačí. Hej. Čiže ten produkt z dola musí byť kvalitný, odprezentovaný a musí človek, ktorý chce ten produkt predať, hej, nemusí to byť obchodník, ale ten, čo chce dosiahnuť ten predaj, musí budovať, hej, z dola a presvedčiť, že toto vám je potrebné a funguje to a technicky je toto najlepšie riešenie. No a plus hora, hej, urobiť tú hru, hej, ten lobbying. Takže ísť aj z hora cez investora, aj z dola cez bežných ľudí. Okay. Čo ešte možno také na záver dôležité by si chcel ľuďom povedať o investoroch? Na čo si dať pozor? Možno ešte s čím počítať, alebo kde ľudia robia najčastejšie chyby a ako sa vyhnúť najčastejším chybám? No, vzhľadom na to, že som to vyše 15 rokov robil, tak mne sa osvedčilo, že je to práca s intuíciou, že či ja ako manažer alebo ten investor dávajú na ten prvý dojem, dávajú na tú intuíciu, že cítim, že do tohoto projektu, tejto investície sa mi oplatí. Čiže odporúčam pracovať na sebe, aby človek vedel nie len racionálne byť v tej hlave, ale robiť nejaký osobný rozvoj, aby sa vedel precítiť
v celom tele a na tých stretnutiach pôsobil kľudne, vyrovnanie. Nielen pôsobil, aby taký bol. Hej. Čiže vie byť a vie počúvať. Hej. Ľudia, ktorí ovplývajú dosť majetkom, radi rozprávajú a majú radi, aj sa radi počúvajú. Ale horšie počúvajú tých ostatných, hej. Oni si vyberú len niektoré slovíčka, ho zaujíme tú pozornosť a to treba vedieť rozpoznať, hej. Čiže jedine, keď pracujem na sebe, sa stíším, tak cítim, že čo mi ten človek, ten investor rozpráva, aký vplyv to má na mňa, spôsobuje to vo mne hnev, hej, nejakú bolesť, nejaké, nejak ma uráža, alebo nejak to na mňa pôsobí. To patrí k tej hre, hej, že ak si to všímam a rozpoznávam to, tak proste na tú hru nepristúpim. Ne, že rôzne emócie sa mi môžu vzbudiť, ale v momente toho rozhovoru ich nepotrebujem im podľahnuť. Hej. Lebo potom hrám nejakú hru, veľmi dominantný investor a ja som submisívny a podobne. Čiže pracovať na sebe tak, aby som bol v svojom strede vyvážený, harmonizovaný, aby som vedel povedať s presvedčením, nech je to čokoľvek, hej, to, čo potrebujem povedať. Mm-hmm. OK. Marek, dnešná téma bola, ako získať a presvedčiť investora. Vďaka za tvoje skúsenosti a za tvoje konkrétne tipy. Som rád, že si prišiel.